Good morning and welcome. V tomto videu si ukážeme, ako sa vytvára prvá obrazovka. Tou obrazovkou bude detail filmu, ktorý sa neskôr upraví na detail seriálu. GTP používam preto, lebo je to budúcnosť a čím skôr sa ju naučím používať, tým skôr budem efektívnejší. Ako prvé sa snažím nastreliť nejakú prvotnú obrazovku pre Apple TV, kde používam Ironmana. Iron Man je pre mňa najlepšia Marvelovka, preto ju budem pravidelne používať. Aplikáciu budem programovať vo SwiftUI. Čo to ten SwiftUI vlastne je? SwiftUI je framework od Apple, ktorý umožňuje vývojárom vytvárať rozhranie pre všetky platformy naraz pomocou jazyka Swift a deklaratívneho prístupu. Umožňuje množstvo vecí, ktoré UIKit nepodporoval, ako je binding, ako sú náhľady. Preview sú dobré, pretože vidím, čo robím, ale veľakrát sa stáva, že preview zamrzne, ten Xcode proste to nezvláda, aj napriek tomu, že mám M-kový procák, proste to niekedy vytuhne. SwiftUI je niečo podobné ako v Androide Jetpack, tak tu sa trápim s rozložením jednotlivých prvkov. Potrebujem dosiahnuť to, aby obrázok toho filmu bol pozadím a pred ním boli ďalšie prvky, ako sú nadpis, popis, informácie o hodnoteniach, tlačidlá a tak ďalej. Ale zároveň chcem, aby ten banner toho filmu sa posunul smerom ďalej, keď bude užívateľ scrollovať nižšie, aby nemohli nastávať situácie, že banner bude príliš svetlý a text bude svetlý a teda nebude to čitateľné, aby sa nemuseli riešiť nejaké špeciálne efekty a môže to zle vyzerať. Takže momentálne sa snažím riešiť fokus. Fokus je potrebný pre Apple TV, pre macOS, VisionOS, pretože najprv potrebné fokusnúť a potom stlačiť. Podpora fokusu vo SwiftUI a v UIKite je dramaticky rozdielna. SwiftUI fokus má, ale dosť obmedzený. Každou novšou verziou tvOS je ten fokus lepší a lepší. Ale fokus je rozdielný pre macOS a pre tvOS. Používanie fokusu je potrebné nastavovať, čo sa má diať s jednotlivými prvkami. V prípade tvOS sa musí zväčšiť obrázok aj text a zároveň okolité nefokusnuté bunky musí byť menšie a nesmú sa nejako navzájom vyrušovať. V prípade macOS sa robí 2D zmena fokusu, napríklad sa vytvorí nejaké pozadie alebo sa zmení text, čo pre Mac stačí, pre tvOS je to nedostačujúce. Pracujem na fokuse, snažím sa nastaviť to view tak, aby bolo dobré pre každú platformu. Ako vidíte, nie vždy to funguje. Fokus nie je jednoduché urobiť, je to zložitejšia téma a je to vidieť aj na tých fokusoch. Nevždy sa mi to podarí, nefunguje tak, ako by som chcel. Zatiaľ si môžem povedať o cieľoch tejto aplikácie. Cieľom tejto aplikácie je vytvoriť multiplatformovú aplikáciu, ktorá bude spájať všetky trackovacie platformy na sledovanie filmov, seriálov. Chcem, aby aplikácia mala množstvo feature, ako napríklad notifikovať užívateľa o tom, že je nový diel, nový film alebo nový seriál. Mojím hlavným cieľom je vyskúšať si prácu so SwiftUI, vytvoriť nejaký produkt, ktorý bude multiplatformový a jednoducho udržateľný. Tiež je pre mňa dôležité vytvoriť aplikáciu, ktorá bude užívateľsky prívetivá, aby bola jednoduchá. Chcem, aby užívateľia sa do nej radi vracali. Bol by som rád, aby fungoval prenos dát medzi jednotlivými platformami. Keď niekto chce prejsť z traktu niekam inam, aby tam fungovali tie migrácie, aby užívateľ sám mohol sa rozhodnúť, kam chce ísť a keď to chce zmeniť, tak aby to zmenilo jednoducho a rýchlo. Chcem, aby v aplikácii bolo vidieť pri filme alebo seriáli, že kde sa dá ten daný film alebo seriál kúpiť, pozrieť alebo prehrať a priamo otvoriť tú aplikáciu na prehratie. Napríklad bude nejaký film, bude Apple TV, tak tam bude proste ikonka Apple TV, tam tu klikne, otvorí sa aplikácia Apple TV a užívateľ môže spustiť ten film. Aby to celé rozhranie bolo pre užívateľa editovateľné a nastaviteľné. Napríklad užívateľ má nejakého priateľa na trakte, ktorý má nejaký zoznam filmov alebo má viac z tých zoznamov, tak aby si mohol urobiť samotné okno len pre toho daného užívateľa a jeho zoznamy. Alebo urobiť si okno, kde bude mať zoznamy od rôznych užívateľov, aby mohol jednoducho sledovať to, čo iní pozerajú. Tak ale teraz sa vrátime späť ku programovaniu. Budete stále riešiť tú istú obrazovku pre iPad, pre iPhone, pre Mac, pre tvOS a je vidieť, že keď sa urobí malá zmena pre iPhone, tak to rozbije tvOS, keď spraví zmena pre tvOS, rozbije to macOS a je to takýto kolotoč. Toto je najťažšia obrazovka,
celej aplikácii. Keď sa táto spraví a bude dobrá, tak ostatné už pôjdu o mnoho ľahšie. Teraz je to obrazovka pre film, bude potrebné rozšíriť na obrazovku pre seriál a tam vieme, ako to je. Seriál je ešte zložitejší, máme obrovské množstva sérií alebo obrovské množstva dielov, tam treba urobiť nejaké pageovanie, aby užívateľ vedel skočiť 50-100 dielov neskôr. Takže k tomu sa ešte vrátime, ako na konci uvidíte. Nie je to hotové, keď to dorobím, tak sa potom pustím do ostatných obrazoviek. Začal som touto, pretože je zložitá a bude potrebovať ešte veľa iterácií na to, aby bola taká, ako chcem. Mám nejakú víziu a chcem, aby to splnilo moje očakávania. Takže venujem tomu ešte pár hodín, potom sa pustím do iných obrazoviek. Keď budú obrazovky hotové, začnem pomaly dopájať API. Myslím si, že prvé API bude Tract. Keď bude ten Tract hotový, tak vtedy urobíme testfly verziu, kde budete sa môcť pripojiť a budete môcť si tú aplikáciu ošahať v jej zrode. A budem rád, keď potom dostanem feedback na tú aplikáciu, čo vám tam chýba, čo vám tam vadí, čo by ste ešte očakávali. Som rád, že ste vydržali do konca. V komente mi napíšte, čo sa vám páčilo a o čom chcete vedieť viacej.